Boh sa narodil, aby vydal svedectvo pravde. Dovoľme mu, aby sa narodil aj v našich srdciach. Prijmime Krista do svojho života, lebo tým, ktorí ho prijali, dal moc stať sa Božími deťmi. A to je dôvod, prečo slávime Vianoce. Sviatky narodenia Pána. Naplňme tohto ročné vianočné sviatky ich skutočným obsahom. Aby sme mali aj my podiel na živote Božích detí. Vždy, keď čakáš na zázraky, ale žiadny nechodí, vtedy sa chce v tvojom srdci malý darček narodiť. Dieťatko narodené v maštali svet požehnáva znovu pokojom. Nech privíta ho každý po svojom, ale nech mu lásku sveta popraje. Ako ono symbolom dobra je, nech dobrá vôľa k nám si prisadne. A skutky naše, nech sú príkladné. Nech k našim blížnym, ku ktorým máme teraz cestu zaviatu, ukážu nám čo najskôr anjeli cestu návratu. Vianočný stromček nech nám zarodí a stôl nech je štedrý ako nahody. A v dušiach našich dobrá pohoda. Nech v jasličkách to dieťa pohľadá. Vianoce máš blízko seba. Dotkni sa ich dlaňami. A nauč sa lásky nebáť, veď je celá pred nami. V tejto dobe si buďme bližší. Hľadme krajšie na seba. Všímajme si vôkol všetkých, viac nám k tomu netreba. Buďme k sebe tolerantní a myslíme na druhých. Rozdávajme vôkol šťastie a nech v našich srdciach len táto túžba rastie. Láska, pokoj, radosť, šťastie. Krásne, požehnané a radosné štedrovečerné chvíle všetkým vám, drahí priatelia, sestry a bratia, ktorí sa teraz spájate s nami, aby sme spoločne pokľakli a poďakovali Pánu Bohu za narodeného Božieho Syna, Pána Ježiša Krista. Aj keď tento rok je náš kostol vo Vrbovciach na štedrý večer prázdny, ale nech každá z našich domácností sa stane teraz takým svätým chrámom Božím. Vitajte teda všetci, malí, veľkí, mladší, starší, domáci i hostia. A prosím, pripojte sa teraz hneď k nám a spoločne zaspievajme radosnú vianočnú pieseň z evanjelického spevníka číslo 41. Čas radosti, veselosti. Pestičku, Betlehem, v jasličku.
Evanjelista Lukáš hovorí: V tých dňoch vyšiel rozkaz od cisára Augusta popísať celý svet. Tento prvý popis bol vtedy, keď sýrským vladárom bol Kyrenios. Išli preto všetci, aby sa dali zapísať, každý do svojho mesta. Vybral sa teda Jozef z Galilei, z mesta Nazareta, do Judska, do mesta Dávidovho, ktoré sa volá Betlehem, pretože bol z domu a z rodu Dávidovho, aby sa dal zapísať so svojou snúbenicou Máriou, ktorá bola tehotná. Keď tam boli, naplnili sa dni, aby porodila. I porodila svojho prvorodeného syna. Obvinula ho plienkami a uložila v jasliach, pretože nemali miesta v ubytovni. A boli v tom kraji pastieri, ktorí nocovali na poli a strážili si v noci stádo. A hľa, anjel Pánov postavil sa vedľa nich a sláva Pánova ich osvietila. I báli sa bázňou velikou. Ale anjel im povedal: Nebojte sa, veď zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude všetkému ľudu. Lebo narodil sa vám dnes v meste Dávidovom spasiteľ, ktorý je Kristus Pán. A toto vám bude znamením. Nájdete nemluvňatko, obvinuté plienkami ležať v jasliach. A hneď s anjelom zjavilo sa množstvo rytierstva nebeského, ktorí chválili Boha a volali: Sláva na výsostiach Bohu a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Keď anjeli odišli od nich do neba, povedali si pastieri: Poďme až do Betlehema a vidíme, čo sa to stalo, čo nám oznámil Pán. Poponáhľali sa teda a našli Máriu a Jozefa i nemluvňatko uložené v jasliach. Keď to videli, vyrozprávali, že im bolo povedané o dieťatku. A všetci, ktorí to počuli, divili sa tomu, čo im pastieri hovorili. Ale Mária zachovala si toto všetko a premýšľala o tom v srdci. Potom sa pastieri vrátili, oslavujúc a chváliac Boha za všetko, čo počuli a videli, ako im bolo povedané. Amen. Milé detičky, milí rodičia, starí rodičia, drahí priatelia, bratia a sestry. Viete, čo ma ako chlapca fascinovalo najviac na štedrý večer? Keď sme prišli s rodinou z kostola, sadli si okolo štedrého večerného stola a začali spoločne spievať radosnú vianočnú pieseň. Volá sa Vianoce sa priblížili. Ja mám tu aj gitaru, tak ja vám to radšej zaspievam. Vianoce sa priblížili, čas radosti nastal nám. Roztúžený pozeráme, tak betlehemským končinám. Ide Ježiš, Syn Boží, túžby naše utíši. Ide Ježiš, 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 vítaj, vítaj nám. No a keď sme spievali túto pieseň, tak my sme až horeli radosťou, deti. Na to sme sa veľmi tešili, popri tých darčekoch. No a Vianoce sa znovu priblížili, veď vlastne už sú tu. Aj keď tohto roku netradičné, ale nebuďme smutní, neskláňajme hlavy. Vianoce zostanú Vianocami. Veď Vianoce za tých 2000 rokov prešli toľkými ťažkými obdobiami. A predsa zostali Vianocami. Prešli epidémiami, vojnami, režimami, živelnými pohromami. A môžeme povedať, že nikdy nič
nedokázalo zhasnúť to žiarivé svetlo Vianoc. Nikdy nič nedokázalo zničiť tú čarovnú moc Vianoc. Ba dokonca môžeme povedať, že práve v tých najťažších časoch sa stali Vianoce pre človeka tými najpožehnanejšími a najužitočnejšími. A to je aj také moje prianie pre mňa aj pre vás, aby aj tohtoročné Vianoce, ktoré sú netradičné a konajú sa v tomto ťažkom čase, v tejto ťažkej dobe, priniesli pre nás výnimočný úžitok a požehnanie. Táto doba nám síce veľa berie. Berie nám kus pohodlia, slobody, niekomu aj zdravie, ba niekomu aj život jeho drahého človeka. Ale táto doba na druhej strane nám chce niečo povedať a má nás naučiť, má nás toľkému naučiť, čo je najdôležitejšie a najpodstatnejšie v živote. Možno niektorí z nás sme si prestali vážiť naše zdravie, že sme dávali nášmu telu i duši to, čo im škodí. Až musela prísť táto doba, aby nás upozornila, akým veľkým darom od Pána Boha je naše zdravie. A aby sme si aj viac vážili lekárov, pracovníkov nemocníc, domov sociálnych zariadení i všetkých tých, ktorí sa o naše zdravie starajú. Možno sme si prestali niektorí z nás vážiť aj prírodu, až musela prísť táto doba, aby nás upozornila, že Pán Boh nám vlastne tú prírodu dal, pre človeka ju stvoril, aby sme si mali možnosť kam robiť vychádzky, aby sme sa mohli pokochať čerstvým vzduchom, aby sme si mohli vychutnať spev vtáčikov, žblnko potôčika, čerstvý vzduch a ten úžasný pokoj. Možno sme si v poslednom čase doma ako rodina nerozumeli. Mali sme málo času jeden pre druhého, nevedeli sme sa porozprávať. Až musela prísť táto ťažká doba, aby nás doslova zatvorila do našich domovov a aby sme sa opäť naučili ako rodina fungovať. Možno sme si niektorí z nás zakladali príliš na našom vonkajšom vzhľade, na našom výzore. Až musela prísť táto doba, ktorá nám zakryla skoro celú tvár, aby sme si mohli uvedomiť, že nie v tom tkvie naša krása, ale práve naopak v kráse nášho srdca. Dovolme teda prežiariť tie naše srdcia tým betlehemským svetlom, aby sme žiarili. Tak ako to pred chvíľou Jurko Pláskoň prečítal z 2. kapitoly Evanjelia Lukáša o betlehemských pastieroch, že sláva Pánova ich osvietila. A keď oni sa potom vracali z Betlehema, oni tak žiarili, že chválili Boha, oslavovali Boha za všetko, čo videli a počuli a čo im bolo povedané o dieťatku. A nech tá naša chvála, oslava nezostane len na našich perách, ale nech vyviera z hĺbky našich srdc. Nech celé naše srdcia sú prežiarené práve tou Božou slávou, tým Božím svetlom, aby sme boli odleskom tej Božej lásky. A ak sme doteraz išli nie celkom čistou cestou, teraz je práve čas, teraz je tá príležitosť vykročiť na tú novú, lepšiu cestu. A nebojme sa, nehanbíme sa k Pánovi Ježišovi pomodliť. Môžeme mu kľudne povedať, drahý Pane Ježiši, ty mi pomôž, aby som vykročil na tú novú cestu. Ty mi pomáhaj, ty ma veď, daj, aby som išiel vo svetle a ty mi svieť na túto cestu. Veď keď viem a cítim, že ty ma miluješ, dokážem aj ja milovať iných. Keď viem, že ty mi odpúšťaš moje hriechy, dokážem aj ja odpustiť iným. A keď viem, že ty mi pomáhaš, dokážem aj ja pomáhať iným. A až sa niekedy budeme báť, až príde nejaká ťažká doba a nech príde čokoľvek, nebojme sa, že nám to svetlo Vianoc niekedy zhasne, že nám niekto
pána Ježiša vezme, alebo že sa pánovi Ježišovi niečo stane, tak ako sa obávalo jedno malé dievčatko, keď sa pomodlilo, úpenlivo pomodlilo. Ježiško náš milovaný, my ťa máme tak veľmi radi, len prosím, dávaj na seba dobrý pozor, aby sa ti v tejto dobe pandémie nič zlé nestalo, lebo keby sa ti niečo prihodilo, dostali by sme sa do peknej kaše. Nebojte sa, pánovi Ježišovi sa nikdy nič nestane. To svetlo z Vianoc nikdy nezhasne. Aj keď bol maličký, naháňaný zlým, krutým kráľom Herodesom, aj keď ho zlí ľudia pribili na kríž, pán Ježiš premohol smrť, zvíťazil nad smrťou. A ja verím, že on nám pomôže zvíťaziť aj nad tou chorobou, nad tými vírusmi, ktoré v súčasnosti už dlhé mesiace sužujú celý tento svet. A on pomôže tebe, milý brat a sestra, milý priateľ. Ak ťa niečo trápi, ak ťa niečo sužuje, ak si z niekoho alebo z niečoho sklamaný, možno nedokážeš už dlhé noci, dlhý čas spávať. Teraz je tá príležitosť. Zlož všetky svoje starosti k jasličkám pána Ježiša, aby si mohol posilnený a poučený tými skúsenosťami vykročiť na novú, krajšiu, lepšiu a šťastnejšiu cestu životom. A teraz vás chcem všetkých pozvať a poprosiť, aby sme sa spoločne sklonili k modlitbe. Prosím, stíšte sa aj vy doma a pripojte sa k tejto spoločnej modlitbe. Drahý náš Pane Bože, aj v kruhu našej rodinky ti ďakujeme, že si nám doprial dožiť sa týchto krásnych vianočných sviatkov. Aj keď sú Vianoce tentokrát nezvyčajné, ďakujeme ti, že tú skutočnú radosť z nich nám nemôže nič vziať a že to žiarivé svetlo Vianoc nám nemôže nikto zhasnúť. Tebe, Pane Ježiši, Boží Synu, ďakujeme, že ty si a zostaneš tým najžiarivejším svetlom Vianoc. Že si prišiel na tento svet kvôli nám, aby si nám priniesol opravdivú lásku, pokoj, radosť a najmä večný život. Oslavujeme ťa za to, že si sa narodil aj pre našu rodinu. Ďakujeme ti za všetko, čo si nám u nás doma tento rok doprial, že si aj v tejto zvláštnej a nečakanej dobe stál verne pri nás. Aj keď sme museli mnohé svoje plány obmedziť, aj keď nás postretli nové starosti, skúšky a problémy, ty si nám ukázal svoju nekonečnú lásku i milosť a dokázal nám, že hoci na nás všeličo dopustíš, že nás nikdy neopustíš. Dával si nám mnoho darov, silu, trpezlivosť, nádej. A dávaš nám ten dar najvzácnejší, seba samého. Tieto vzácne chvíle ťa prosíme o tvoje osobitné požehnanie pre našu rodinku. Ty nás dobre poznáš a dobre vieš, čo nás trápi alebo bolí. Prosíme, ty mocný Pán a Boh, lieč naše choroby. Podopieraj nás v našich slabostiach a potešuj v našich smútkoch. Buď aj naďalej našou oporou, keď s láskou a vďakou v tieto sviatočné chvíle spomíname na tých, ktorí nás predišli do večnosti, ktorí pre nás žili a nás veľmi milovali. Ku tebe sa prihovárame aj za tých, ktorí sú navštívení chorobou, najmä za tých, ktorí sú v ťažkom stave. Žehnaj a ochraňuj aj všetkých zdravotníkov a ostatný personál nemocníc a zariadení sociálnych služieb. A daj aj našej rodine dobré zdravie. Vzdial od nás nepokoj i všetko, čo by nám mohlo uškodiť. Dopraj nám dostatok svojej lásky a obdar nevýslovnou radosťou. A ešte ti chceme pokorne poďakovať za to, že prejavom tvojej nekonečnej starostlivosti o nás je aj štedro prestretý stôl, ale i darčeky pod vianočným stromčekom. Daj, nech pri tom všetkom nezabúdame očami nášho srdca neustále hľadieť na teba, narodený Pane Ježiši,
na Teba, ktorý si najväčším darom Vianoc. Zostaň, prosíme, stálym hosťom v našom dome. Uč nás ešte viac si navzájom odpúšťať, pomáhať, vážiť si jeden druhého a nadovšetko milovať Teba. A ešte chceme spoločne k Tebe volať: Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame viníkom svojim. I neúvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky. Sláva Bohu, Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. A skôr ako príjmeme požehnanie a spoločne zaspievame tú krásnu vianočnú pieseň Tichá noc, Svätá noc, ešte vás chce pozdraviť nový obyvateľ Vrboviec, náš nový seniorátny kaplán, brat Ivan Klinko. Drahé sestry, milí bratia, milí priatelia, nesmierne ma teší, že sa vám a ja môžem tento štedrý večer krátko prihovoriť. Ja som veľmi rád, že tento štedrý večer môžem spolu tráviť tu na Vrbovciach u vás. Je mi veľkým potešením, že môžem aj pôsobiť aj v tomto zbore, nakoľko som od začiatku decembra, ako mnohí ste viete, menovaný za seniorátneho kaplána tohto seniorátu. Rok, ktorý je za nami, bol v mnohých ohľadoch ťažký. Možno pre niektoré rodiny aj smutný, no a napriek tomu je to veselý rok. Veď Pán Boh nám doprial dožiť sa ďalšieho štedrého večera. Raduj sa spät, spievame v jednej vianočnej piesni. Aj keď sme tento rok možno sa necítili šťastní, radosní, pretože pandémia nás obmedzila, s ňou, tak by sme mohli povedať, aj zatvorila naše chrámy a preto sú aj prázdne. To, čo nás tento rok naučil, je, že Boh nie je uzavretý iba v kostole, v tomto priestore. Boh vyšiel do sveta. Prišiel aj do našich domov. Vyšiel z tých kostolov a v každej rodine, v každej domácnosti si utvoril svoj chrám. Veď tak nás napadá aj apoštol Pavel, že my sme chrámom Božím. A toto obdobie, aj tento štedrý večer, je tiež tým poznačený. Zvyknutí sme na takéto tradičné oslavovanie jeho narodenia. Teraz je pred nami taká výzva, aby sme aj napriek tým obmedzeniam oslávili príchod nášho Spasiteľa aj v našich domácnostiach. Pán prišiel do tvojho domu a chce prísť aj do tvojho srdca. Otvor mu brány svojho srdca. Priprav mu stan, ako to spievame v jednej vianočnej kolede. Boh nás miluje, požehnáva nás a po celý rok bol s nami. To je to najmenšie, čo pre nás urobil. A čo je to najmenšie, čo my môžeme pre neho urobiť aj v tento večer. Otvorme mu svoje srdce. Vyznajme spolu s pastiermi, ako sme to počuli aj v čítanom evanjeliu, keď sa narodil, keď dostali tú správu o narodení Ježiša. Vyznajme aj my dnes sláva na výsostiach Bohu a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Prajem vám, nech vás žiara tej nebeskej hviezdy posilní, tak ako aj týchto pastierov. Prajem vám požehnané a milosti plné sviatky. A budem sa tešiť, keď aj v tomto nastávajúcom roku, aj keď je pre nás taký neistý, nevieme, čo nás čaká, aby sme nezabúdali, že Pán je vždycky s nami. On nás neopúšťa. Je to len na nás, že či my na Neho nezabúdame. Nech Boží pokoj nás sprevádza do ďalších dní. Pokoj Pánov, nech je s vami. Milí priatelia, bratia a sestry, všetkým vám prajem požehnané a krásne Vianoce, naplnené tou nevyslovnou radosťou z narodeného Božieho Syna, Pána Ježiša Krista. A my domáci, tu z Vrboviec a i dedinky Chvojnica, srdečne pozdravujeme všetkých vás, ktorí ste teraz v túto chvíľu s nami spojení,
ktorí sa za nás modlíte, ktorí nás máte radi a ktorí by ste určite aj tento rok prišli medzi nás. Pán Boh vám požehnaj. Tak krásne a radosné vianočné sviatky. A teraz už prijmite požehnanie. Pán Boh, požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh, rozjasňuj svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh, obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Amen.